Národ si přál, aby v dresu Buffala nastoupili. Z české dvojce Lukáš Rousek a Jiří Kulich se ale dostalo jen na toho druhého. Asi bychom byli radši, kdybychom mohli hrát oba, ale bohužel, no, takže jo, určitě já jsem vděčný, že jsem vůbec mohl hrát a ještě k tomu na přesilovce, takže jsem za to strašně rád. No, tak já si myslím, že to je hlavně moje chyba, ten druhý gól, takže určitě to nehodnotím pozitivně. Tak já jsem si to snažil užít, pak jsem udělal tu chybu, takže už jsem si to moc neužíval, ale samozřejmě splněnej sen, no. Nejprve se dočkal pocty, když byl u slavnostní buly s Patrikem Eliášem. Jo, tak to bylo krásný. Jsem rád, že vlastně Rasmus mě tam dal a mohl jsem být součástí toho. Pro 20letého kanaďského rodáka šlo teprve o druhý zápas v kariéře a znovu proti New Jersey. Devils, to už ani nechci slyšet ten tým, ale jo, je to tak, zatím 2 zápasy, 2 prohry z Devils, ale doufám, že se naskytne šance, aby jsme to vrátili. O poznání veselé bylo v kabině Devils. Ti se ale museli obejít bez Ondřeje Paláta, který asistoval u porodu. Tak samozrejme, myslím si, že niekedy sú dôležitejšie veci ako hokej a sme za ňoho aj radi, že to dopadlo, ako to dopadlo a určite sme sa snažili aj kvôli nemu, pretože vieme, čo to pre neho znamenalo tu hrať. Rodina v týchto momentoch je, myslím si, že prvorada a Ondrik je skvelý otec a spoluhráč, takže všetci sme chápali, že chce byť s rodinou a myslím, že tým mu vyšiel ústretí. Taká kapacita, taký hráč ako on veľmi chýba, takže určite to bola strata, ale ako som povedal, rodina je v týchto prioritách alebo v tejto situácii prvorada. Písal nám pred zápasom, neviem presne kedy odletel, takže písal nám pred zápasom, že dieťa a mama sú v poriadku, takže boli sme radi a poprial nám veľa šťastia. Bez Paláta na ledě nejvýraznější ohlas v aréně zažil Tomáš Tatar. Tomu fandilo mnoho slovenských, ale i českých fanoušků. Je to niečo úžasné naozaj. Hrať proste takýto zápas alebo na tom, čo pracujete celý svoj život, vlastne dostať sa do tejto ligy a tá liga bola vlastne umožnená hrať tu na, dá sa povedať, skoro doma, Česko, Slovensko, proste tí fanúšikovia a zažiť tú atmosféru naozaj, bolo to skoro až dojímavé pre mňa. S Tatarem zpátky v sestavě cítí Devils, kteří od finále Stanley Cupu v roce 2012 byli v play-off už jen 2krát větší šanci na úspěch. Trto hrá výborne, bojuje a sedia si. Pred 2 rokmi hral s tými istými hráčmi a bol najlepší útok v lige, takže myslím si, že teraz to môžu kľudne zopakovať. Tá príprava nám moc nevyšla, ale hrali sme dobre, takže minulý rok sme vyhrali všetky zápasy v príprave, teraz je keby všetky prehrali, takže verím, že sa to otočí v tej sezóne. Odlietame zajtra, takže v piatok hráme ďalší zápas, takže dneska si asi ešte užijeme Prahu trocha a už keď príjeme do New Jersey, tak sa sústredíme na ďalšie zápasy. Máme tu priateľky ženy, takže asi s nimi máme len na nejakú večeru alebo pojeme vonku, uvidíme ešte. A pivo na oslavu? Tak samozrejme, pivo už je tu v šatni, takže to nesmie chýbať.